Čaute, moje meno je Pavel Dvořák a keď ste tu prvýkrát, žijem v Číne už 10 rokov a točím videá o čínskej kultúre a živote v Číne. Jedna z vecí, na ktorú sa mi celkom ťažko zvyká, je, že v Číne sa všetko strašne rýchlo mení. A to naozaj extrémne rýchlo. Možno je to aj tým, že som zo Slovenska, na tom Slovensku sa toho až tak veľmi veľa a až tak rýchlo nemení a ja som zo slovenskej dediny a tam už vôbec nie. Ale to nemyslím ako kritiku, to je aj dobré a to mám na Slovensku práve najradšej, že aj keď po rokoch prídem domov, tak ako keby som vôbec neodišiel. Zatiaľ čo v Šanghaji stačí, aby som išiel na dvojtyždňový zájazd a keď sa vrátim, tak už je Šanghaj úplne iný. Respektíve hlavne tie ulice okolo mňa, kde sa pohybujem, pretože tu sa neustále tie obchody a podniky menia a stále krachujú, vymieňajú sa, stiahujú, stále tu niečo prestávajú, stále tu niečo vylepšujú. A napríklad v tej obytnej štvrti, kde ja bývam, za posledných 5 rokov nebol asi ani jeden jediný deň, kedy by sa tu niečo neprestavovalo. Nie vždy v mojej bytovke, ale aj v mojej bytovke tak 3-4 krát do roka proste niečo burajú a nejaký byt prestavujú. Zrovna minulý týždeň mi tu zbíjali nad hlavou a to bolo dosť strašné. Krátka, tu sa furt niečo mení a špeciálne teraz v roku 2020, keď je korona, pretože bohaté mesta ako Šanghaj robia nové infraštruktúrne projekty pre ľudí z odlahlejších častí Číny, ktorí sem chodia potom za prácou, zarábajú tie peniaze a tie peniaze nosia domov. Takže Šanghaj sa non-stop prerába a prestavuje. Napríklad nám tu kompletne rozkúpali všetky ulice tento rok a všetky parky tu nejak a furt tu niečo robia a furt sa tu niečo mení a Častokrát sa mi to aj stáva na zájazdoch, že berem ľudí, že tu je výborná reštaurácia, do ktorej vždy chodím a, a už tam zraz není. A to sa stáva celkom dosť často. Alebo dokonca niekedy tam není celá ulica alebo celá časť mesta. Ono je to aj tým, že sa tu strašne rýchlo hýbu peniaze a že tie finančné nároky sú celkom vysoké na Číňanov. A to nielen na týchto podnikajúcich, na tie podniky, ale aj na obyčajných Číňanov. Ale môžu si za to trošku sami, pretože čínska spoločnosť je extrémne konzumná spoločnosť. Až tak, že mi to naozaj trochu vadí a neviem si na to zvyknúť. Každá číňanka musí mať aspoň jednu Louis Vuitton kabelku alebo nejakú kabelku za 1500-2000 eur, aj keď na ňu nemá, tak ju proste mať musí. Keď je napríklad obchodnička, musí mať takú kabelku, pretože inak by ju ani neprizvali na stretnutie, pretože by inak ani nemohla robiť svoju prácu. Je to vyslovene pracovný nástroj, ktorý sa tu vyžaduje. Keď ide čínsky podnikateľ do banky požiadať o prefinancovanie nejakého projektu, tak bankár sa pozrie z okna, na jakom aute ten človek prišiel a keď prišiel na bavoráku v hodnote malého bytu, tak mu projekt prefinancuje a pokiaľ prišiel na Volkswagene za 10 000 eur, tak ho ani nepríjme. Je to asi úplne naopak, než u nás, pretože u nás, keby niekto prišiel za bavoráku za milión za svojim klientom, tak by dosť možno toho klienta videl naposledy a väčšina ľudí, ktorí sú aj u nás milionári a boháči, tak sa vozia na priemerných a lacných autách, len aby nebudili pozornosť. Zatiaľ, čo v Číne naopak všetci sa snažia budiť pozornosť a ukazovať, že majú veľa peňazí. A to mi úplne není pochutí. Prenáša sa to aj do rodín. Napríklad, keď sa niekto chce v Číne oženiť, teda muž, keď sa chce oženiť, tak musí mať byt. Musí do svadby priniesť byt a taktiež aj veno. Samotné vena sú tiež extrémne drahé, napríklad v Šanghaji sa môžu pojívať okolo 50 tisíc eur, v zámožnejších rodinách, v bohačích rodinách ešte oveľa vyššie, ale aj na chudobnom vidieku 5 tisíc eur minimálne musí zložiť ako veno muž, žene, rodine, ale hlavne musí zabezpečiť byt. No a vo väčšine Číny sú tie byty naozaj veľmi nedostupné. Napríklad v Šanghaji byty 50-70 m2, 50 byt sa pohybuje okolo milióna eur a to ani nie úplne v centre tie v centre byty sa pohybujú ešte vyššie, sú naozaj veľmi drahé a preto bez, bez, bytu sa muži ani neoženia. A keď má nejaká rodina dneska dvoch, troch synov, tak sa považujú za veľmi nešťastných, pretože tých synov zkrátka nikdy neoženia, pretože nikdy nie sú schopní kúpiť toľko bytov, aby všetkých oženili. A žien je v Číne oveľa menej než mužov, to znamená, že si môžu vyberať. A hlavne na vidieku je naozaj množstvo slobodných mužov, ktorí proste nemajú peniaze na to, aby sa mohli oženiť. S tým konzumom súvisí aj posledná vec, to, že vlastne tie Číne nemusí stále zarábať, pretože život v Číne je drahý a finančne náročnejší než napríklad u nás, tak naozaj častokrát makajú veľmi veľa a za výchovu detí sú zodpovední starí rodičia. A to je tiež niečo, na čo si nemôžem zvyknúť, že tie rodičia častokrát tie deti úplne odozdávajú starým rodičom a starí rodičia sa plne starajú o výchovu detí. A ja by som sa asi nechcel zdať výchovy svojich detí, kebyže nejaké mám. Ale v Číne je to úplne bežné, skrz celé spektrum spoločnosti, aj v bohatších rodinách je to celkom bežné, ale ešte oveľa bežnejšie je to práve v tých chudobnejších častiach a na vidieku, kde tie rodičia častokrát tie deti nevidia ani celý rok, niekedy ani niekoľko rokov ich nevidia, pretože sú niekde na opačnom konci Číny, kde zarábajú na to, aby tým deťom zaplatili školu alebo byt do svadby a skoro nikdy ich nevydajú a Niekedy nevydajú ani svojich partnerov, pretože každý pracuje na inom konci Číny. To, že tie rodiny dávajú starým rodičom, je ďalšia z vecí, na ktorú si v Číne asi nikdy nezvyknem. Ale keď som pred chvíľkou spomínal tie byty, k tomu sa ešte na chvíľku vrátim, pretože s tým je spoločná ďalšia vec, na ktorú si v Číne asi nikdy nezvyknem a to sú mreže na oknách znie to strašidelne, je to trošku strašidelné, ale tu proste v Číne majú všetky byty mreže na oknách. A to je jedno, či sú na prvom poschodí alebo na 30. poschodí, proste majú všetky mreže. Je to aj tým, že v čínske byty majú strašne debilné okna, strašne ľahko otvárateľné a to ako zvonku, tak aj znútra. A tým pádom, je sa to, aby vymenili okna za nejaké bezpečnejšie, tak si radšej dajú mreže na okna. A tie mreže ale využívajú aj na to, že tam vešajú prádlo, pretože tie čínske byty, hlavne tie staršie, bývajú dosť malé a není vešať prádlo a taktiež aj ako keby, aby deti nevypadli von z okna, tým, že tie okna sú veľmi ľahko otvoriteľné. Ale popravde, ja som tiež tu s mrežami a úplne mi to nesedí. Oveľa radšej by som tam tie mreže nemal, ale či nie, to ani nevnímajú. Aj moje žene to vôbec nevadí, považuje to za úplne normálne a nedokáže pochopiť, že ja by som tam tie mreže nechcel. Skôr ako budem pokračovať v ďalších veciach, na ktoré si neviem zvyknúť, a to sa týkajú čínskeho jedla napríklad, alebo aj rôznych čínskych technológií, tak sa pristavím na naš v našom vydavateľstve, ktoré, ak sledujete pravidelne môj kanál, tak viete, že máme vydavateľstvo RAK, ktoré vydáva knižky o histórii. A keďže sa blíže Vianoce a je treba kupovať darčeky, tak som pre vás pripravil špeciálnu zľavu ako pre odberateľov, sledovateľov môjho YouTube kanálu na našu najpopulárnejšiu edíciu a to je Stopy minulosti, čo sú dejiny Slovenska v príbehoch a desiatich zväzkoch. Je to 10 kníh, ktoré sú krásne, výpravné, plné fotografií v posledných troch zväzkoch aj mojich fotografií, predtým fotografií mojho brata. 9 kníh napísal môj otec, tú desiatu už dopísala moja mama aj na základe otcovho archívu a dokumentujú naozaj dejiny Slovenska od najstarších čas až po súčasnosť a z desiatich Tý zväzok dokumentuje aj samotnú históriu písania tohto diela, ktoré otec písal vlastne celý svoj život. A na našich stránkach celú edíciu aj tak ponúkame s veľmi výhodnou zľavou, ale pre vás ešte prihodím ďalších 10 Stačí, ak zadáte tento kupon, pričekajte na našom e-shope, prihodíte aj nejakú ďalšiu knižku. A nezabudnite, že ešte pripravujeme nové tituly. Jeden bude aj moja knižka Denník z Wuchanu, čo bude síce preklad knihy, ale opatrený mnohými poznámkami a komentármi, ktoré som písal ja, takže tak trošku to bude aj moja kniha. No a pokračujeme vo videu, takže choďte na vydavateľstvo.js. a dole je odkaz, choďte stačí na neho kliknúť a sledujte nás aj na facebooku, ktorý je veľmi záživný a každý týždeň tam dávame zaujímavosti z európskych historických prameňov a z histórie, ale poďme zase z európskej histórie späť do Číny. Vec, ktorá mi v Číne asi najviac leze na nervy, je cenzúra internetu. Dá sa obísť, keď človek používa virtuálny protokol, čiže VPN, o čo máme samostatný článok, dole zase máte odkaz. A je to nejaký šifrovaný tunel, ktorý môžete využívať aj v Európe, napríklad keď chcete zabezpečiť svoju aktivitu e, na internete, ale v Číne je to zkrátka úplne základná súčasť môjho každodenného života. Musím to mať zapnuté každý deň, aby som sa mohol dostať na tie stránky, na ktoré sa chcem dostávať. Napríklad vďaka tomu môžem dávať videá sem na YouTube. A Číňa ja to, ako tak tolerujú toto VPN, i keď to není úplne košer, ale hlavne je to strašná otrava. A vždy, keď sa vrátim do Číny z Európy a nejde mi pustiť Facebook alebo YouTube a si spomínam, že ja, ja som späť v Číne, zase si musím zapnúť túto VPN-ku hlupu. A je to zkrátka strašná otrava a stále mám trošku plamienok nádeje, že niekedy to uvoľnia, možno lokálne, iba v Šanghaji, o čom sa aj rozprávalo, že lokálne by tú cenzúru začali uvoľňovať, pretože oni to vedia lokálne vypnúť. Občas býva vypnutá v niektorých hoteloch, alebo na konferenciách a tak ďalej. Ale zatiaľ to vyzerá, že skôr ten európsky internet sa začína podobať viacej na čínsky, alebo aj ten americký. Predsa len stačí si pozrieť jedno z moje staršie video o TikToku, kde... Amerika pre, preberá niektoré taktiky Číňanov, čo sa týka internetu, ale ako hovorím, stále mám malý plamenok nádeje, že snáď sa to zlepší a bude to trošku jednoduchšie na používanie. A čo sa týka internetu, tak ešte jedna vec, ktorú si aj ne, že nemôžem zvyknúť, lebo ja ju nepoužívam, ale ktorú asi nikdy nepochopím a to je, že Číňania radi sledujú videá takto. Prosím, tu furt chodia titulky. A nie titulky, ale komentáre pod videom každá alebo väčšina týchto čínskych videostránok má túto funkcionalitu, že si tie komentáre môžete pustiť cez obrazovku, oni vám tu furt takto lietajú a niekedy ich je tam toľko, že ani nevidíte samotné video, ale Číňa to majú strašne radi a ja naozaj som videl ľudí sledovať takto videa hodiny a vlastne čítali knihu a nepozerali video, teda komentáre pod videom. Akože mňa by to strašne rozčulovalo, ja by som tak video nemohol pozerať, ale občas to tak pozerá aj moja žena napríklad, i keď nie všetky. Ona tak pozerá hlavne Videá, kde je nejaká zaujímavosť, o ktorej tí ľudia diskutujú, alebo keď napríklad je z tých videí niečo vystrihnuté z tých filmov, alebo či necenzurujú filmy a seriály kvôli nejakému sexuálnemu obsahu, alebo prehnanému násiliu, alebo zbytočnému násiliu, ale aj politickým témam a tým pádom niekedy tam je niečo vystrihnuté a v tých komentároch potom tí ľudia diskutujú, čo je vystrihnuté a čo sa tam stalo. Takže síce tomu filmu nerozumiete, ale aspoň viete prečo mu nerozumiete. Ale beha im to takto cez obrazovku, takže nielenže mu nerozumíte, ale ešte ho ani nevidíte. Takže to je ďalšia z vecí, ktorú proste nikdy asi nepochopím. Na živote v Číne mám najradšej asi čínske jedlo. Naozaj čínske jedlo milujem a asi to už viete, keď sledujete pravidelne moje videá. Ale aj v jedle je niekoľko vecí, na ktoré si asi nikdy nezvyknem. A jedna z vecí je, že sekajú hydinu a podávajú s kostiami vyslovene porcovaná hydina v Číne, alebo hydina skoro v každom jedle je taká, že oni dajú nejakú tú sliepku na drevo a narúbujú nejakým tupým sekáčikom a tie kosti sa tam častokrát rozdrvia a sú tam úlomky kosti, ktoré sa nedajú ani vybrať a ešte tie čínske kurčatá sú nejaké moc vyšportované, takže toho mesa tam moc nie je, o to viacej je tam kosti, ktoré sa naozaj drvia a hydinu si skoro nikdy v čínskej reštaurácii nedám, pretože viem, že tam bude strašne veľa kosti, a kosti v jedle mi až tak nevadia. Meco od kosti väčšinou býva najlepšie, hlavne pri hovedzine, ale aj bravčovine, ale aj pri kačke a tak ďalej. Ale zrovna tie sliepky a tie kurčata, tak tam sa tie kosti strašne trvia. A to je vec, ktorú naozaj nemám rád a skoro nikdy si hydinu v Číne nedávam. Druhá vec, ktorú v Číne nepochopím, alebo teda ktorá mi úplne nejde, sú dezerty a sladké jedla z fazuli a to robia rôzne pudingy, alebo koláčiky, alebo do mlieka ich dávajú, ale robia z nich napríklad aj zmrzliny a nanuky z fazuli. A mm, to tiež úplne som není tomu fanušik. Je síce pravda, že to nie sú také fazule, aké poznáme u nás. Tie naše fazule, slané fazule poznajú aj v Číne a z tých robia väčšinou slané jedla. A toto sú špeciálne dezertné fazule, ktoré sú určené len na tieto sladké a dezertné jedla, ale furt sú to fazule, a keď mi to niekto ponúkne, väčšinou to odmietnem. No a posledná vec, ktorú v Číne nikdy nepochopím a ani ju moc nepraktizujem, je, že Číňania milujú stať v rade. A to doslova. Oni proste niekedy, čínenia, keď vidia, že sa niekde stojí rada, tak len tak sa tam postavia do radu, pretože predpokladajú, že na konci radu je niečo, na čo sa oplatí čakať rada, ale nevedia na čo čakajú, ale čakajú. A ja mám niekedy pocit, že Číňania proste sa chodia len tak postaviť doradu pre ten šport. Proste strašne radi stoja v rade. Napríklad čínske dobré reštaurácie v Šanghaji cez víkend majú všetky čakačku aj jednu hodinu, aj dve hodiny niekedy na stôl a čínenia sa nedú nájsť do tej reštaurácie, kde ľudia nečakajú na stôl, oni vždy chodia do tej, kde tí ľudia čakajú na stôl, pretože tak tam asi dobre varia, keď tam všetci čakajú na stôl a nevadí im čakať aj dve hodiny na stôl. Dokonca niektoré naozaj vyhlásené reštaurácie, ktoré sú mimo centra, tak činenia sú ochotní za nimi z dve hodiny autom, dve hodiny čakať v rade na stôl, potom hodinu jesť a potom zase dve hodiny naspäť domov autom. Je to program na víkend pomaly a je to celkom úplne bežné pre Číňanov. Aj moja svokra, keď napríklad chodí kúpať kačku na čínske sviatky, tak stojí aj 2-3 hodiny v rade, pretože chodí na tú jednu špeciálnu kačku, kam chodia úplne všetci. A inú nevezme, pretože tá není až taká dobrá, i keď popravde až taký veľký rozdiel tam nie je. A keby som ju vyšiel kúpiť ja, tak by som sa určite nepostavil do toho radu, kde budem stráviť dve hodiny, ale pôjdem tam, kde není rada a možno bude tá kačka o trošku horšia, ale nemusím tam byť dve hodiny. Ale činenia proste radi stoja v rade a to je vec, ktorú asi nikdy nepochopím, ale našťastie ju nemusím až tak veľmi praktizovať. No a to je na tentokrát všetko. Asi by bolo viacej opäť týchto vecí a možno tomu spravím aj pokračovanie keď vás niečo zaujalo, napíšte mi do komentárov alebo napíšte mi, či vy viete o nejakých iných takýchto čínskych špecifikách, ktoré nedokážete pochopiť a možno o nich bude samostatné video alebo ich preberem zase v nejakom takomto podobnom videu do budúcnosti. Nezabudnite sa prihlásiť k odberu nových videí a dajte like, keď sa vám to páčilo. Vďaka tomu sa to video dostane aj k ďalším ľuďom. YouTube algoritmus je neúprosný, takže to bolo všetko. Čaute, vidíme sa na budúce.